Vážení priatelia, vraj sa tu má niečo krstiť. Zobral som pero do hrsti, píšem vinš a za pochodu beriem aj svetenú vodu. Žiaľ, nie je to starovežná, len zbrečenská pravobrežná, určená len pre výb hostí, vchádza až do špiku kosti. Nie, z nej nebudete v strese, táto dnešná show sa nesie v duchu milej udalosti, kde viac menej z povinností prišli sme, keď štát je v strate, na krst chaty v novom šate. Troška si vydýchnem, to nenatáča. No, ďalej. Dnes nemyslíte na splátky. Poďme o pár rokov spiatky. Bolo to za modrej vlády. Vtedy v Žiarskej herec mladý sám sa pri kotlíku paril, keď priateľom guláš varil. No vidíte, a po čase bude variť guláš zase, teraz nie pod holým nebom, ale dnu v chate pod chlebom. Ďalej. Nech si kto chce, čo chce, tára, sme u Andreja Henčara. Urobil do sveta dieru, keď prijal horársku vieru. Tu bude čuť spevy vtákov, nie hlúpe dristy čudákov. Chváli ho z diskovej teta, že ušiel z temného sveta. A teraz dôveru budí už aj u normálnych ľudí. Aj ja ťa, Andrejku, chválim. Chcel by som byť hosťom stálym. Bar nech je vždy plný šnapsu a záchranu od kolapsu môže podať zahorúca, zatúlaná kočka srdca, ktorá nemá živnosť stálu a je mimo personálu. Chorák platí iný režim. Sem za kľudom duše bežím. V chaose, čo oči kole. Nech sa dusia blázni dole. To je, páni, moje krédo. Poznal ho aj chatár Edo. Keď prežíval svoje sníčky vysoko v lone zbojníčky. Aj tebe, Andrej, sny želám. Odolaj mýtickým ženám. Nad zlými palicu nelám. Ak treba, tak prižmú oko, keď si došiel sem vysoko. Nech sa ti pod chlebom darí, to ti praje priateľ starý. Apropo, a čo s tým krstom? Čo s tým krstom? Podpíšem sa svojim prstom, pod prianie nech toto dielo stojí tu dlho a smelo, by pre našich, lebo cudzích, poskytol vždy pomoc v núdzi. Som rád, že som teraz pritom. Forever young, starec Fito. Nemusím prekladať. Všetci mu to isté prajme a živio mu zaspievajme. Vieme ešte spievať? Živio, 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 mnoga leta, živio, a mnoga leta, živio, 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 žije Andrej, žije Andrej.